V roku 2023 vedci oznámili kľúčový objav týkajúci sa Encelada, jedného z mesiacov Saturna. Pomocou sondy Cassini a rozsiahlych analýz jej dát objavili v gejzíroch striekajúcich z Enceladu fosfor, a to vo forme fosforečnanov. Fosfor je jedným zo 6 základných chemických prvkov, ktoré sú nevyhnutné pre život, ako ho poznáme na Zemi. Už predtým sme vedeli, že oceán pod ľadovým povrchom Enceladu obsahuje uhlík, vodík, kyslík a dusík, avšak fosfor bol chýbajúcim dielikom skladačky. Jeho nález potvrdzuje, že oceán na Encelade obsahuje všetky kľúčové chemické stavebné bloky potrebné pre vznik a existenciu života. Tento objav zvyšuje šance, že by sa na Encelade mohol nachádzať život. Ak ťa bavia videá o astronómii, objavovaní vesmíru a kozmonautike, daj mi prosím odber na tento kanál.